chcem vám ukázať, ako z tejto tyčinky urobíte čistiacu špongiu. Stačí, že vyberiete, je v obale veľa kusov a hodíte ju do vody a o chvíľu sa zväčší, nabobtná a môžem sa ísť odličovať alebo poprípade si nanášať make-up, aj na to je výborná. Umiete ju v našom saponáte alebo v intim gele. Vidíte, ako sa to krásne nafúkne. Čiže ideálna na cestovanie, do batožiny, do kabelky. Nemusíte brať vatové tamponiky, ale máte ju vlastne na dlhšiu dobu a nevyhadzujete, neplitváte a nerobíte odpad s vatovými tamponikmi. Takže za chvíľočku teraz si ju vyžmykam, tak a môžem ísť pracovať s ňou. Naše skvelé špongie na čistenie pleti. Tak húbku som použila na nanášanie make-upu, išlo to skvelo, tak som si trošku hubičku zohla, naniesla make-up a potom ďobkaním som si ju dala na tvár. No a teraz idem húbku umyť, takže pridám si svoj antibakteriálny intim gel, ktorý používam samozrejme bežne na telo, ale keďže je to antibakteriálne, tak tá húbka bude úplne dokonale vypratá a čistá. A je čistá. Nech sa páči. Oplachnem ešte v čistej vodičke. Vidíte, ako to išlo rýchlo a mám ju pripravenú na večer na oblečenie.